Ak sa na nový Ford Explorer pozriete z profilu, tak si možno všimnete nápadnej podobnosti s predchádzajúcou vlajkovou loďou značky Ford s rovnakým názvom. Nie je to samozrejme náhoda a bol to práve zámer dizajnérov zakomponovať do dizajnu plne elektrického Explorera nápadné prvky z jeho predchodcu. Do pozornosti by som hlavne dal imitáciu C-stĺpika, výrazne zrezaný čierny A-stĺpik alebo už ikonický nápis Explorer v prednej časti vozidla. Dámy a páni, predstavím vám úplne nový a plne elektrický Ford Explorer. Novinka značky Ford už nemá nič spoločné s americkým Explorerom. Tak povediac, je to jeho európsky ekologický príbuzný. Vyrába sa v najstaršom závode Fordu v Kolíne nad Rýnom, kde nahradil výrobu legendárneho modelu Ford Fiesta. A za nás môžeme povedať, že jeho dizajn sa veľmi vydaril. A nie len to. Nový elektrický Explorer stojí na zdieľanej platforme MEB a využíva najmodernejšie technológie z oblasti batérií či pohonu. Už na prvý pohľad patrí skôr k menším autám v kompaktnom segmente elektrických SUVčiek, no zovňajšok môže klamať. Vo Forde sa nám podaril husársky kúsok, kedy sme na rázvore dlhom 2767 mm vytvorili vozidlo dlhé len 4468 mm. Vnútorný priestor je teda plnohodnotný a naozaj štedrý, zatiaľ čo exteriér je kompaktný a maximálne vhodný do preplnených miest. Tento aspekt je vidieť aj na tom, že kolesá sú takmer v rohoch karosérie a predná kapota je atypicky krátka. Obzvlášť dôležitá je však technika, ktorú Ford Explorer skrýva vo svojich útrobách. Fanúšikov elektrickej mobility poteší určite veľkosť batérie až na úrovni 84 kWh, z čoho je využiteľných 79 kWh. Tá je dostupná práve v tejto našej verzii s pohonom všetkých 4 kolies a s výkonom 340 koní. Zabezpečuje Exploreru VLTP dojazd na úrovni 532 km. V prevedení s pohonom zadných kolies tu nájdeme batériu s využiteľnou kapacitou 77 kWh, teda nominálnych 82 kWh. S výkonom 286 koní tak sľubuje dojazd na úrovni až 602 km. Za zmienku určite stojí aj tepelné čerpadlo, ktoré zvyšuje dojazd v chladnom počasí. Rýchlo nabíjanie je už samozrejmou súčasťou nového Exploreru. Na DC nabíjačkách dokážete nabíjať výkonom až 185 kW a teda z 10% na 80% auto nabijete za 26 minút. Novinka nenechala nič na náhodu a to potvrdzuje aj ponúkanou výbavou. Ford Explorer si viete kúpiť v dvoch vyhotoveniach. Nižšia výbava Explorer ponúka zlatý štandard obohatený o množstvo asistenčných systémov pre používateľa na každý deň. Verzia Premium, na ktorú sa pozeráte, má navyše prvky komfortu či prémiovosti, aby ste sa každý deň cítili o niečo výnimočnejšie. Hlavnou domenou Exploreru však sú jeho vychytávky. Dominantou v interiéri je tento obrovský 14,6 palcový displej, ktorý je navyše polohovateľný. Toto jedinečné riešenie za sebou skrýva aj hlboký odkladací priestor. V stredovej konzole nájdeme následne úložný priestor s celkovým objemom až 17 litrov. Pri verzii Premium si budete rozmaznávať uši exkluzívnym audiosystémom Bang & Olufsen so soundbarom na palubnej doske či rozmaznávať telo masážnymi ergonomickými sedlami s AGR certifikátom. Poprvýkrát má nový Explorer aj multifarebné ambientné osvetlenie formou svetelných prvkov na palubnej doske či vo dverách. Samozrejmosťou potom už je kvalitná 360 stupňová kamera, najmodernejšie bezpečnostné systémy, head-up display alebo aj prepracované Full LED matrixové svetla s typickým svetelným podpisom. Za zmienku určite stojí aj objem batožinového priestoru o veľkosti 450 litrov, či otvor na lyže, či dlhé predmety v zadných sedadlách. A teraz k tej dôležitejšej časti. A čo cena? Nový Ford Explorer aktuálne patrí medzi najlacnejšie elektromobily na trhu vo svojej kategórii. Štartovacia cena tohto modelu je v čase natáčania tohto videa na úrovni 37 990 eur z DPH. Ak chcete najväčšiu baterku, pripravte si 46 490 eur z DPH a ak chcete aj štvorkolku, tak vás Explorer vyjde na 50 290 eur z DPH. Verzia Premium, s ktorou sa v tomto videu stretávame, má cenovku od 49 390 eur z DPH. Veríme teda, že sa vám nový plne elektrický Ford Explorer páči minimálne tak,
ako nám. U nás v Autokomodexe môžete spoznať aj naživo a presvedčiť sa o tom, že je hodný uznania. Čoskoro k nemu pribudne aj viac športovo ladený braček Capri a už teraz sa veľmi tešíme, čo nám táto nová éra vo Forde prinesie. My vám teda ďakujeme za sledovanie tohto videa. Budeme samozrejme veľmi radi za každý like či odber a viac informácií či už o Exploreri alebo akýchkoľvek iných modeloch Fordu nájdete na stránke ford.autokomodex.sk. Tešíme sa na vašu návštevu a prajeme ešte pekný zvyšok dňa.